Jozefína je matka mojich detí, ktoré nesmierne milujem. Prekročiť prach jej bytu mi Jozefína zakázala hneď po rozvode. S deťmi v súčasnosti komunikujem cez okno, ktoré je hodne vysoko. Včera som mal návštevný deň. Oholil som sa a so svojím najkrajším rebríkom som sa vybral na sídlisko za deťmi. Zaklopal som na okno Jozefíninho bytu. V priepasnej hĺbke podo mnou skupinka chlapcov a psov otvorenými ústami pozorovala úja klopkajúceho na okno 6. poschodia. Z izby sa ozval detský hlas. Kto tam? Váš ocko. Preukáž sa. Do šera izby som podal peňaženku a hneď mi bolo dovolené zazrieť dcérku Jozefínku, syna Joža, Jozefínu a papagája Doda sediacich pred televízorom. Jozefínka nelenila a šikovne prepasírovala peňaženku do svojho prasiatka. Jozefína ma s mikroskopickou dávkou sympatie zdravila. Buď vítaný, typko v našom okne, len ťa prosím, tú slaninu na parapete pre vrabčeky nezožer. Ďakujem, už som obedoval. Čo dávajú? Dokumentárny film v ruskom znení. Poklad na Strebornom jazere. O veľkej vlasteneckej vojne indiánov s ozbrojenou armádou country muzikantov. Hneď som si to myslel. A tento polovník, veď ho poznám. No ako sa volá? No, netráp sa, ocko, lebo spadneš rebríka. Je to známy revolucionár, bojovník za práva indiánov Oldo Chatterland. Celý čas hrá karty v salóne, alebo dvorí v lese sestre náčelníka kmeňa trapasov. Už vypil 3 litre whisky a ešte viac urologického čaju. Za tieto slová papagáj Dodo sa škaredo pozrel na malú Jozefínku a veľká Jozefína, už nasýtená mojou prítomnosťou, v okne vyšla do kuchyne. Deti mi ukázali na mobiloch svoje školské známky, na ktorých som hneď videl, že sú naťukané do sfalšovaných triednych kníh. Nechal som to tak. Rozvedený otec nech svoje deti nerozčuľuje, radšej som vyzdvihol výchovnú stránku príbehu dávaného v televízii. Vidíš, Jozefínka, že sestra náčelníka nekope Chatterlanda do zadku len preto, že ju chce za ženu? Áno, ocko, odsudzujem násilie na mužoch. Učte sa, ako treba pekne držať zbrane, ak sa vraždí s nimi. Áno, ocko, súhlasili moje deti. Spokojný so sebou na chvíľu som odvrátil zrak z izby a nadchýňal sa s panorámou okolia paneláka. Neďaleko na závodnom komíne rodinka Bocianov krmila 2 čerstvých učiteľov, ktorých im do hniezda nedávno pridelil sociálny odbor mestského úradu. Pomoc v bývaní nedostatkovým zamestnancom školstva. Škrípot píly, ozývajúci sa z dola, som si nevšímal. Zlí chlapci sa tam usilovali prepíliť môj rebrík vo výške 2. poschodia. Medzitým v telke indiáni zaútočili. Country muzikanti sa bránili. Červení bojovníci boli v prevahe, lebo každý zabitý indián sa ešte aspoň 2-krát objavil v útočných operáciách vedených šetrným režisérom. Na hurónsky rév útočiacich trapasov pribehla Jozefína. Už cestou z kuchyne historicky kričala: Bite Fricov, bite Fricov! Ale mama, veď sa mýliš. 120. diel 3. reprízy seriálu Oslobodenie dávali včera. Aha, skutočne. Ale človeku z týchto indiánov preskočí. Keďže Jozefína si všimla, ako sa snažím svoj škodaradostný úsmev zakryť roletou, z fleku mi zakázala počas návštevy pozerať televízor. V tom momente rebrík zúfalo zapraskal a náhle zmizol spopod mňa. Ešte som stačil zamávať deťom, oni mi tiež milo pokyvovali. Ale papagáj Dodo so závisťou sledoval môj pyšný let zdochnutého orla.